Tu som otvorila, túto. Kto tu býva? Tam? Počkaj. Veverička. Veverička, to není tiger. A tu? Tu kto býva? Sliepočka. Sliepočka. A tu? Tu kto býva? Myšička. Pí, pí, pí. Myška. Pí, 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 pí. Čo? Pozri ďalej. Sliepočka. A tam? Veverička. Hop, hop. Hopi, hopi. Veverička. Skáče veve. A tam sliepočka. Hop, hop, hop. Hop, hop. Áno, hop, hop. Pozri tu. A tam kto býva? Myška. Pí, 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 pí. Pí, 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 myška. Nedá sa okno otvoriť. A tam krokodíl. Chňap, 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 chňap. Krokodíl. Chňap, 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 chňap. Nájdeme krokodíla, Staník. Pozri. Krokodíl. Krokodíl. Chňap, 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 chňap. Krokodíl. Chňap, chňap. Pustíš la, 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 Stanko? Staník.